Ahojte, dnes pozdravujem všetkých, ktorí rovnako ako ja milujú značku Bugabu. A keďže zima je doslova pred dvermi, tak dnes tu máme zase niečo zimné a je to môj, ako aj váš obľúbený zimný fusák Bugabu. Je to teda fusák z tej najnovšej kolekcie, je to zimný fusák. Poďme sa teda aj spoločne pozrieť. Keď si ho objednáte, tak vám teda príde v takomto balení, originál zabalený, s visačkou, QR kódom a samozrejme vždy tu máte aj číslo fusáku, prostredníctvom ktorého si treba fusáčik zaregistrovať, aby ste mali predloženú záruku, pretože tak ako na kočáre, tak aj na doplnky Bugabo poskytuje teda predloženú záruku od 3 až do 5 rokov. Poďme sa už ale pozrieť teda na obsah nášho balenia. Takže náš fusáčik. Šedý, je to teda tá mystická šedá. Máte tu základné znaky, popis a tu nám už je teda samotný fusák. Tak to vyzerá teda povrch. Vrchná časť tohto fusáčiku, tohto zimného, nie však toho celoročného, ale zimného, je vždy vodilodolná, čiže ak vám na tento fusáčik nasneží alebo naprší, tak nepremokne vám. Nie len teda tento materiál fusáku, ale aj zips, keď sa pozriete, je skrytý. Čiže ak bude pršať, snežiť, dovnútra do fusáku vám neprejde ani kvapka vody, ani snehu. Keď sa pozriete, tak zips je vlastne schovaný tu na tejto vnútornej časti, takže vôbec nemusíte mať obavu, že by vám dieťatko zmoklo alebo čokoľvek. Čo sa týka vlastne reflexných prvkov, tak reflexný je samotný znak Bugabička a takisto z tejto bočnej časti, aj z jednej, aj z druhej, sú takéto reflexné bodky. Takže ak pôjdete von večer, tak vôbec nemusíte mať obavu, že by ste neboli viditeľní. Práve naopak vidíte z jednej strany, z druhej strany a ešte aj spredu. Takže s týmto fusákom budete naozaj viditeľní. Čo sa týka toho, že aké detičky sú vhodné do tohoto fusáčika. Do tohto fusáčika môžete dať aj malé miminko, pretože fusáčik si dáte do kočára vlastne akoby na ležato a dieťatko si pomocou týchto sťahovátok stiahnete. Čiže nemusíte mať vôbec obavu, že by ste tu do tohto fusáku nedali malé miminko. Práve naopak, je to fusák, ktorý doslova do písmena s vašim dieťatkom rastie. Pretože keď bude dieťatko väčšie, tak vďaka tomu, že zips nie je len tu nahore, kadiaľ sa dieťatko do fusáku dáva, ale zipsy sú z oboch strán aj dole. Takže ak je dieťatko väčšie, tak otvoríte spodok, dieťatko si do kočára sadne a nožičky môže mať vonku. Alebo aj menšie dieťatko, keď bude mať napríklad mokré snehulky, tak kľudne si ho posadíte do kočára, nožičky vytiahnete von. A sú tu zase tieto cvočky, vidíte, tuna. A také isté cvočky sú aj tuna a tuna po stranách. Čiže ak bude mať dieťatko mokré nožičky, vy si fusáčik priotvoríte toľko, koľko budete potrebovať, zo spodnej časti samozrejme, zohnete a tu na si tie cvočiky jeden o druhý pripnete. Čiže aj ak bude mať dieťatko mokré nožičky, tak vy bez problémov s týmto fusákom viete fungovať. Dieťatko je v teplúčku a mokré topánky sú vonku. Ďalej, okrem teda týchto sťahovátok z ľavej a z pravej strany, je tu ďalšie sťahovanie tu vpredu. Čiže dieťatko si vždy dokážete dokonale prispôsobiť, nikdy mu zima v tomto fusáku nebude, pretože si všetko posťahujete presne tak, ako
práve potrebujete. Čo sa týka uchytenia do kočára, tak pokiaľ máte bugavičko, jednoducho si to len takto prehodíte dozadu a uchytíte. Alebo druhá možnosť, tu nás sú tieto uchyty. Ak máte bugabu kočík, tak vlastne tam, kde sa uchytáva striežka, úplne hore vzadu, tak takto si len uchytíte tieto uchytky, pretiahnite si ich dopredu a vlastne ďalšia vec, ktorá vám fusák drží bezpečne v kočári. Ďalej, tento fusáčik, keď sa pozrieme zo zadnej strany fusáku, má aj tu na takéto sťahovanie, čiže ďalšie, kde si viete fusák v bugavičkovom kočáre upevniť, je aj na sedadle, tam, kde sú pásy. Tadiaľ to si vlastne pretiahnete pásy z jednej, z druhej strany a zároveň si o kočár upevníte aj fusák. Čiže fusák v bugavičkových kočároch vám bude sedieť úplne že dokonale. Ak máte inú značku kočika, viete si to zase z tejto zadnej časti o sedadlo takto upevniť, čiže bude vám bezpečný fusák držať, ak sa bavíme teda o sedení dieťatka. Pokiaľ je to dieťatko, ako som povedala, maličké, že ešte ležka, tak si fusák zase len z vrchnej časti stiahnete, upravíte a ak je to maličké miminko, že sa vám zdá ten fusák stále ešte veľký, jednoducho si zase rozopnete zips z vrchnej strany, tak ako sme si preto väčšie, ktoré 10-krát ho otvárali zo spodu, tak tu nás je ho zase z vrchu a zase len si jednoducho jeden cvočík o druhý takto pripnete. Takisto aj z tejto strany. A fusáčik už máte zmenšený. Spodok samozrejme zapneme, lebo ak tam chceme dať miminko, tak potrebujeme, aby fusák držal teplo. Tam sa nožičky vo nedávajú. Čiže máte ho takto zmenšený a už len pomocou týchto uchytov si fusáčik okolo hlavičky dieťatka prispôsobíte. Naozaj tento fusák je úplne skvelý. My sme mali tých fusákov od bugavníkov. To, čo sa týka týchto zimných, tak naozaj sú určené na také väčšie zimy, na chladnejšie dni. Naopak na jesenné a jarné dni sú určené klasické fúsaky, tie tenšie, ale tieto, ktoré sú s paperovou vložkou, sú naozaj ideálne práve na zimu. Poďme sa však ešte pozrieť dovnútra fúsačiku. Prehoďme si ho. Keď si fusáčik pozrieme z vnútornej strany, vidíme, že tu na sa zase nachádza zips. Je to taký skrytý zips. Ak si tento zips otvoríme, zistíme, že tu na sa nachádza vo vnútri takáto vkladacia paperová vložka. Tá bola vždy vo všetkých bugabu zimných fusákoch, aj tých high performance, čo boli kedysi. Tie zimné, teraz už sú vlastne takéto, čo už nie sú že winter, ale sú len high performance. Opäť táto paperová vložka pomocou cvočkov úplne jednoducho iba vyťahnite, alebo keď chcete ju dať naspäť, tak zase len zacvaknete. Tento fusáčik, ako som povedala, je dosť hrubší oproti tomu celoročnému. Ten celoročný má vlastne len takúto flaušovú vložku, ale nemá túto vkladaciu paperovú. Tá paperová je naozaj ideálna, ak je veľký mráz, zima veľká, tak tento fusáčik poviete, že nikdy vám dieťatko nebude studené. Vždy, keď ho do tohto fusáku dáte, vždy ho odtiaľ vytiahnete krásne vyhriate. Naozaj nikdy za tie roky sa mi ani pri jednom dieťatku nestalo, že by som ho vytiahla z kočárika a malo studené ručičky, nožičky, skrátka čokoľvek, aj keď ho slabšie oblečiete, ale vďaka tomu, že sa tu nachádza paperová vložka, tak tento fusáčik je naozaj teplúčky, úžasný, skvelý, za mňa teda nič lepšie, pre malé detičky neexistuje. A táto šeda je naozaj taká univerzálna pre chlapčeka, pre dievčatko, veľmi, veľmi pekná farba a vravím, vodeodolný, vetruodolný. Zipsy sú takisto prispôsobené počasiu, zvládnu každé počasie a fúsačik si viete umiestniť nielen do kočára, ale aj do autosedačky. Sú tu otvory pre pás, takže
ako ho budete potrebovať použiť, tak tak je vždy naozaj pripravený na použitie. Ešte si ukážeme, ako kočáriku vyzerá tento fusačik, ale to až v ďalšom videu a zároveň si ho tam porovnáme aj s fusačikom, ktorý je určený na jeseň a na jar, čiže taký ten celoročný, ako ho Kúgavičko nazval. Toto teda zimný, kvalitný, úžasný, za mňa úplne, že najlepší fusak, aký existuje. Vravím, mali sme ich niekoľko. Keď si pozriete môj kanál, tak nájdete tam rôzne farby, ktoré sme mali, takže môžete sa inšpirovať. Ak dáte like, potešíte a odber poteší samozrejme zo všetkého najviac. Majte sa krásne!